Je označovaný za stavbu storočia a snívali o ňom už od čias Napoleona. Dnes je presne 30 rokov, odkedy sa Veľká Británia spojila s kontinentálnou Európou eurotunelom pod Lamanšským kanálom. Má dĺžku 50 kilometrov a denne sa ním z Francúzska do Veľkej Británie späť prepraví 400 vlakov s 50 000 cestujúcimi. Reč je o druhom najdlhšom železničnom tuneli na svete s názvom Eurotunel. Pred 3 dekádami ho v tento deň otvárala bývalá britská kráľovná Alžbeta II. A vtedajší francúzsky prezident François Mitterrand. Plánovanie jeho výstavby však bolo komplikované a siahalo do ďalekej histórie. Prvý návrh je z roku 1800, kedy predpokladal Skónskú železnicu, ale realizácii došlo až keď technológia pokročila na určitú úroveň. Celkové razenie trvalo 6 rokov, denne na stavenisku pracovalo 5000 ľudí a náklady dosahovali 3 milióny libier. Úsek dlhý 50 kilometrov robotníci vrtali vodne i v noci, a to špeciálnou technológiou. Bola razená súpravami, podobnými ako vlak, ktoré razia danú rúru a hneď robia betónovanie. Ten postup, ono se to tak průměrně pohybovalo mezi 30 a 35 metry za den, což je poměrně solidní. Francúzi měli kolem 25. Podmorský železničný tunel razili z oboch strán, a to z britského mesta Folkestone a francúzskeho Calais. Na to, aby sa stretli v strede, používali aj satelity. Oni se nakonec doopravdy trefili poměrně slušně při tom setkání. Ten rozdíl byl v centimetrech. Tunel si od otvorenia prešiel viacerými problémami, od 4 požiarov až po krach spoločnosti Eurotunel. Preprava ľudí sa však naplno rozbehla až po roku 2006, keď po výmene spoločnosti zmenili pravidlá predaja lístkov. Predtým boli ceny také vysoké, že cestujúci dávali prednosť skôr leteckej či lodnej preprave. Teraz napríklad sú tie ceny nastavované dynamicky podľa záujmu, výrazne to zlacnelo a tým pádom tie vlaky sú naplnené. V tuneli sa denne robia údržbové práce a aj vďaka tomu má aktuálne životnosť 100 rokov. Ladislav Žigo, televízia Markíza.